Tak ja si myslím, že treba povedať, že toto je ten tým, ktorý poznávam z minulej sezóny. Proste boli sme plní pohybu, plní nasadenia, hrali sme tímovo, hrali sme spolu, podržal nás v bráne Čilo. V prvej tretine ten začiatok sme upozorňovali chalanom, aby sme to zachytili, aby proste ten domáci tým bude chcieť vytvoriť tlak. Trošku sa im to aj podarilo. Tam sme urobili možno 4 chyby, zlé striedanie, jeden nastrelený hráč sám na bránu a pri tom góle zlá rozohrávka, taká nie že laxná, ale proste trošku podcenenie situácie. Išiel super do vedenia, my sme boli v manku jeden gól, ale druhá tretina z našej strany bola najlepšia v tejto sezóne a od toho sme sa potom odrazili, tam sme to otočili na 2-1 a od toho sme sa mohli odraziť do tej tretej, tam sme chceli hrať stále aktívne, aby sme nezačali už stráchanie, aby sme proste hrali stále na puku, na forčeku, aby sme proste boli čo najviac u nich a čo najmenej u nás. Ten začiatok tomu úplne tej tretiny nenasvedčoval, ale chyby, ktoré sme spravili, tak zase bol tam Čilo v bráne, ktorý nám ich pokryl a počkali sme si trpezlivo na ten tretí gól, ktorý to rozhodol v powerplay. My to musíme zlomiť, my to musíme proste nastaviť mentálne, ja neviem, či zoberieme lat odtiaľto a rozsypeme ho u nás v Zlíne, ale my musíme proste prísť k nám domov, ďalší zápas, hrať bez tlaku, hrať s uvoľnenou myslou, s uvoľnenou hlavou, nepripúšťa si žiadny tlak fanúšikov, vedenia, nikoho, proste musíme hrať doma tak, ako sme hrali dneska. Výborný výkon. Hausi ukázal, že je fakt talentovaným hokejistom, ktorý má parametre, proste je veľký pravák, dobrá strela, dobré korčulovanie, dobre číta hru. Mali sme v podstate 1,5 dňa na to, aby sme mu vysvetlili systém, ktorým hráme a absolútne to pochopil, ale väčšinou tak býva, že hráči, ktorí prichádzajú do extraligy, tak to veľmi rýchlo pochopia a Hausi nám dnes veľmi pomohol, ja by som bol rád, keby prišiel znovu.